Idem za mojou ženou a napíšeme na papier, súhlasíš s pohlavným stykom s osobou menom Filip Sulík, narodený 19. októbra 95 a sa mi tam podpíše a možno dneska bude mať peknú noc. Iba áno znamená áno. To znamená, že každý pri ktorom nedôjde k verbálnemu áno, je už aj podľa judikatúry Európskej únie. Takže polícia môže stíhať každého človeka, ktorý mal niekedy bez toho, aby tá žena vyslovila verbálne áno. Asi veľa z vás, čo toto pozerá, už mal aj keď druhá strana by povedala, že nemali, že mňa pozerajú len inceli, ale ja predpokladám, že veľa z vás ste už mali Koľkokrát ste pri počuli verbálne áno? Väčšinou je to tak, že sa boskávate, ty niečo skúsiš, že ona sa nebráni, tak to bere, že asi chce, nechá sa ti vyzliecť, tak to bere, že OK, však asi chce, ne? Ale podľa Európskej únie nie. Podľa Európskej únie, ak nezaznie verbálne áno, tak proste páchaš trestný čin. Takže ty musíš prerušiť túto romantickú chvíľku, zastaviť to, počkaj. Si istá, že to chceš. A ona musí povedať áno som. Ideálne, keby si to môžeš aj nahrať, alebo ti podpíše papier. V takejto dobe dnes žijeme.